Finančná skupina Arka Kapital už koncom septembra informovala, že v Topolčanoch a v Bardejove sa objavili letáky, ktoré uvádzali nepravdivé informácie o spoločnosti. Po pár dňoch zavítali aj do Handlovej, nakoľko Arka Kapital je materskou firmou spoločnosti Kmet, ktorá je v Handlovej dodávateľom tepla. My sme v nedelu večer zaevidovali, že niekto roznaša letáky do schránok obyvateľov, letáky, ktoré napísal niekto v mojej mene, mene primátorky mesta. Mesta. letaky, kde bol zobrazený ERB mesta Handlová a teda boli tam uvedené rôzne skutočnosti. Okamžite sme teda skontaktovali hliadku mestskej policie, ktorá vyrazila do terénu a podarilo sa jej chytiť človeka, jedného človeka, ktorý tieto letaky roznášal. Či týchto ľudí bolo viac, alebo nie, to v tejto chvíli nevieme, ale jedno je isté, to, čo tieto letaky mohli spôsobiť obyvateľom mesta paniku a stres, do ktorého ich mohli priviesť, je neodpustiteľná záležitosť. Najmä v období, keď čelíme pandémii, všetko sa nám sprísňuje a ľudia sú už bez tak psychicky oslabení. V letákoch sa totiž píše, že je ohrozená dodávka tepla a teplej vody pre mesto Handlová. Ja chcem všetkým obyvateľom povedať, že sa veľmi ostro vyhraňujem proti tomuto listu, nepísala som ho, takisto aj proti obsahu tohto listu a takisto som podala aj trestné oznámenie na neznámeho pachateľa za šírenie poplašnej správy. Oficiálne stanovisko aj akciová spoločnosť Kmed Handlová. Žiadna z informácií týkajúca sa našej spoločnosti Kmed Handlová akciová spoločnosť uvedená v liste nie je pravdivá. Predpokladáme, že cieľom je poškodiť dobrú povesť našej spoločnosti. 5. októbra 2020 štatutárny zástupca spoločnosti podal trestné oznámenie za šírenie poplašnej správy a poškodzovanie dobrého mena našej spoločnosti. Vec je v riešení policie. Čo sa týka dodávky tepla, spoločnosť Kmed zahájila vykurovaciu sezónu 2020-2021 na štandardnej úrovni 29. septembra.